Na jar minulého roku, po zverejnení výrubového konania, sa na verejnosť prevalila predstava magistrátu o riešení tzv. Centrálnej rozvojovej osy, dnes zeleného územia v centre Petržalky. Všetko prebiehalo v utajenom režime, ale projektovú dokumentáciu aktivisti našli na stole a verejnosť sa vzbúrila. Ako je možné, že verejnosť namiesto toho, aby najprv sme mali nejaké vstupné idei a vstupné debaty o tom, že čo má byť v tom území, tak my jednoducho utajene získame projektovú dokumentáciu štádiu, dokumentácia pre územné rozhodnutie, to znamená vysoké štádium projektovej dokumentácie. Hej? A teraz sa ideme baviť o týchto veciach, pretože je nás rada verejnosť. Povedal, že toto by sa nemohlo u nich stať, aby Einsteinová, ako je u nás naprojektovaná, oddelila ľudí od sadu Janka Kráľa. Veď tí prirodzene nemôžu chodiť do toho sadu. To isté sa stane, keď dáme Jantárov ako štvorprúdovku. Urobí predel. A verejnosť sa klamala. Hlavný dopravný inžinier ukázal verejnosti, koľko zaberie tzv. Bulvár. Ale šikovní občania si to premerali. To je miesto Jantárova Gešajová. Tá biela šípka, biela línia je tých, čo tam bolo 30 až 40 metrov, v skutočnosti je to 20 metrov a ten záber 48 metrov, vidíte tú žltú šípku. Jeden z predrečníkov nám jasne ukázal, ako v podstate pán inžinier Schlosser zavádzal verejnosť tými rôznymi mierkami. Pýtam sa vás priamo, vy volíte personálnu zodpovednosť voči inžinierovi Schlosserovi? Ale zodpovednosť sa samozrejme nevyvodila. Zástupcovia verejnosti predstavili mnohé nápady a riešenia. Ak by tam nebol žiadna cesta, tak je jednoduchšie riešiteľná preferencia. Je možno robiť častejšie prechody, spojenia medzi jednotlivými časťami Jantárovej cesty a v podstate prístup povedzme do toho Kauflandu sem je nejakých 100 metrov, alebo možno aj menej. My keď sme robili tie naše pripomienky, ktoré som spomínal, jeden z ekológov navrhol zaujímavú vec. V tomto území vynechať cestu úplne. A musím povedať, že je to veľmi zaujímavý návrh, ktorý sme diskutovali aj s dopravnými inžiniermi a tí povedali, že áno, a ako argumentáciu povedali presne to, čo hovorí pán Schlosser vo svojej prezentácii, len naopak. Oni povedali, že nedávajte tam tú cestu, lebo keď tam tá cesta bude, zvedie nám tranzit z celej Petržalky do kľudovej zóny. Primátor sa nakoniec zľakol a slúbil súťaž. Ja vám poviem moje riešenie. Po niekoľkých hodinách diskusí s mojimi kolegami som sa rozhodol, že vypíšeme urbanisticko-architektonickú súťaž, ktorá by zhruba do konca tohto roku mala odpovedať na otázku, ako má vlastne ten priestor vyzerať. To znamená... Na verejnej diskusii v júni vyzval verejnosť, aby predložila svoje pripomienky, ktoré sa na ďalšom verejnom zhromaždení vyhodnotia. Navrhujeme taký postup, že by sme vytvorili priestor od dnešného dňa, povedzme 3 týždne, počas ktorých by bolo možné dávať neanonymné pripomienky. Máme predstavu, že s tými, ktorí pripomienkovali, sa potom stretneme, skúsime si vydiskutovať, lebo tie názory môžu byť rôzne. Vyjde z tej diskusie, bude smerovať ku pripomienkam k nášmu zadaniu. Do určeného termínu bolo prijatých množstvo pripomienok a návrhov. Na verejnej diskusii v auguste však bolo všetko inak. Prekvapení občania sa dozvedeli, že sa ich pripomienky prerokovávať a vyhodnocovať nebudú. Vysvetliť si, že či sú relevantné v súčasnosti pri spracovaní podmienok súťažných, alebo, a to vlastne sme s kolegyňami prechádzali, že väčšina týchto požiadaviek je veľmi relevantná pri spracovaní samotného zadania. Aby sme my tú súťaž ako keby neoklieštili. Ďalšia účasť verejnosti, ako som v začiatku spomenula, bude pri prezentácii súťaže návrhov a pri verejnom prerokovaní zadania urbanistickej štúdie. Je to vraj len súťaž na zhotoviteľa štúdie a pripomienky a návrhy verejnosti sa budú riešiť až pred jej samotným zadaním. Ten ideový návrh, ktorého ideu budeme s verejnosťou ďalej rozvíjať.
Musíme najprv ľudí zoznámiť s víťazným riešením. Teda presne s tým návrhom, ktorý vyšiel zo súťaže len na zhotoviteľa. Jednou z ťažiskových ideí, ktoré odzneli na prezentáciách a verejných diskusiách, bola idea Central Parku. Vtedy vznikla idea Central Parku. Central Park ako koridor zeleného územia 30-40 metrov, kde to pôjde aj viac široký, ktorý by kontinuálne prepájal sever a juh Petržalky. Niečo takéto. Hej, berte to ako hrubý ideový náčrt. Primátor túto myšlienku dokonca sám na septembrovej schôdzi navrhol do uznesenia o súťaži. Do toho uznesenia s výrazným zeleným pásom s cyklotrasami pozdĺž chorvátskeho ramena, tak je to tá myšlienka, ktorú ste vlastne predniesli, lebo pre mňa mestský park je ten zelený pás, môže tam byť aj slovo mestský park. V decembri boli súťažné podmienky zverejnené. Slová zelený pás, mestský park alebo líniový park sa v nich vôbec nenachádzali. Napriek sľubu primátora pripomienky verejnosti neboli prílohou súťaže. Naopak, v záväzných podmienkach vyslovene požadovali, aby bol rešpektovaný platný územný plán. Jeho zmenu síce nesmelo pripúšťali, ale znenie súťaže bolo nastavené pre jeho zachovanie. Záväzná časť dokonca paradoxne požadovala rešpektovať aj schválené štúdie developerov. Súťažné podmienky tak boli popretím všetkého, čo súťaž pôvodne mala priniesť. Pripomeňme si slová, ktorými hlavná architektka odmietla dať do súťaže pripomienky verejnosti. Chcem, aby sme tam dali do tých súťažných podmienok len také veci, ktoré naozaj ako keby mantinelujú ten priestor pre súťažiacich, ale zároveň im nehajú voľnosť na niečo, čo my momentálne nevieme ani vyhodnotiť, že čo tá súťaž prinesie. Takto naformulovaná súťaž samozrejme nemohla dopadnúť inak. Víťazný návrh presne zodpovedá zadaniu. Nemení, ale rešpektuje územný plán a štúdie developerov. Neobsahuje žiaden líniový park ani bezkolízne cyklotrasy. S výnimkou vynechania cesty v jednom úseku tak predstavuje presne to, proti čomu ľudia protestovali. Podľa magistrátu mal nasledovať participatívny proces, kde by sa konečne mala zapojiť verejnosť. Avšak pol roka sa nič nedialo. Na júnovom zastupiteľstve sme preto poslancom predložili návrh, ktorý by zaviazal primátora spustiť participatívny proces s verejnosťou a začať reprezentatívnym prieskumom verejnej mienky. Teda, aby sa spýtal Petržalčanov, ako chcú, aby toto územie vyzeralo. Dobrý deň prajem. Ja by som vás chcel osloviť s tou istou vecou, s ktorou som vystúpil minulý týždeň. Ako zástupca 4 organizácií chceme vás poprosiť v rámci tohto bodu. Je veľmi dôležitá tá súťaž na centrálnu rozvojovú os. Celý proces začal pred istou dobou ako nespokojnosť verejnosti. Výsledkom je súťaž na zhotoviteľa, kde sú víťazný návrh, obsahuje všetko čo ľudia nechceli, okrem okolo tých 300 metrov cesty. Pričom sme boli svedkami zaujímavých okamihov, ako napríklad, že v júni nás vyzvali, predložte pripomienky a v auguste nám povedali, nebudú sa riešiť vaše pripomienky, je to súťaž na zhotoviteľa, budú sa riešiť až pri samotnej súťaži, to je teraz. Súťaž bola uzavretá 31. januára a do dnešného dňa nemáme vybratého zhotoviteľa, do dnešného dňa sa nezačal participačný proces. My sme oslovili z každého klubu z petržalských poslancov, poslali sme im tento návrh, ktorý vidíte na tabuli. Je veľmi jednoduchý, chceme vás požiadať, aby ste začali ten participačný proces a začali prieskumom verejnej mienky. Poslanci návrh schválili. Prieskum mal byť zadaný v júli. Primátor však uznesenie mestského zastupiteľstva odignoroval a prieskum dodnes nezadal. Petržalčanom, tretine občanov a voličov Bratislavy tak otvorene odkazuje, že ich názor skrátka nezaujíma. Participatívny proces s verejnosťou, ktorý slúbila hlavná architektka v auguste minulého roku a mal trvať rok, potom pol roka a najnovšie má trvať 2 mesiace. Kedy sa začne participatívny proces, nie je jasné. Radnica naň vyčlenila 30 000. Diskusie, vyplňanie dotazníkov a prieskum mali pôvodne trvať rok. Teraz to skrátili len na 2 mesiace. Jednak sa predĺžilo nám bohužiaľ teda toto verejné obstarávanie. Aj súťaž sa dlho pripravovala. Rozumiem pohoršeným Bratislavčanom, že to dlho trvá, majú zlé skúsenosti. Za 2 mesiace sa verejnosť nemá šancu vyjadriť. Zámer je jasný. Hneď po voľbách chce primátor zadať štúdiu. A vychádzať sa má z víťazného návrhu. V tejto kauze si ešte zaslúži spomenúť nečinnosť samotnej mestskej časti Petržalka a starostu Bajana. Tá sa v spore s magistrátom nejako nezastala svojich občanov, nezorganizovala žiadnu diskusiu, prieskum a tiež nevyvinula žiadnu snahu nájsť optimálne riešenie tohto územia. Naopak, viac či menej otvorene podporovala pôvodný zámer a vydala jedno jediné stanovisko, požadujúce zachovanie platného územného plánu, teda bezohľadné zastávanie celého územia. Po roku a pol, kde na začiatku boli veľké sľuby primátora,
Po množstve verejných diskusí sme dnes v stave, keď s malou výnimkou vynechania kúska cesty nebol názor verejnosti nejako zohľadnený ani vypočutý. Naopak, primátor cielene zavádza verejnosť, torpeduje uznesenia mestského zastupiteľstva o Central Parku, o prieskume medzi Petržalčanmi a otvorene pretláča návrh na bezohľadné zastávanie dnes zeleného územia v centre Petržalky.